Je tu ďalší diel série Programovanie s etým, ďalší diel podsérie, kde sa venujem programovaniu v blokovom jazyku Blockly na stránke Robomisia. Zatiaľ ovládame základné príkazy pre pohyb vpred, vpravo, vľavo, streľbu. Ovládame tiež cyklus opakuj n krát. Zoznámili sme sa s červými dierami. V minulej lekcii sme mali poprvýkrát dvojicu červých dier. Tá dvojica sa líši farbou. Takže dajme sa do ďalšej úlohy. Prejdeme na prehľad úloh a v časti opakuj n-krát nás čaká ukradný nos. Ten nos tvorí diamant, tie červie diery, tých pár, ten pár červých dier tvorí iba oči. Myslím, že to nebudeme vôbec využívať. Môžeme použiť 4 príkazy. Tak naša cesta bude vyzerať nasledovne. Pôjdeme dopredu, potom čo najviac doľava a skročíme na modrý pásik. Takže najskôr vpred a potom opakuj. Sme tu. 1, 2, 3, 4. Pôjdeme až do rohu smerom doprava a nakoniec jedenkrát vpred. Preto to dávam mimo toho cyklu, pretože nechceme po každej lete vpravo ísť aj nahor, ale najskôr chceme 4 krát doprava a až potom 1 krát nahor. Preto to musí byť mimo. Spustíme program. Bolo to. Je čas vypariť sa. Majte sa.